Počuj, vieš, čo sú to vlastne bielkoviny? Tada co byle, nie? Múka, cukier, rýža. Bielkoviny alebo proteíny sú prírodné látky, ktorých základ tvorí jeden alebo viac reťazcov aminokyselín spojených peptidovými väzbami. Bielkoviny zastávajú v organizme pestrú paletu funkcií a podobne ako iné biomakromolekuly sú pre život nevyhnutné, čiže esenciálne. Sú dôležité pre energetický metabolizmus, bunkový cyklus, transportné mechanizmy, imunitu a stavebné a regulačné systémy. Bielkoviny delíme na živočíšne a rastlinné. No podľa odborníkov väčšiu biologickú hodnotu majú živočíšne. Na rozdiel od tukov alebo cukrov si telo nedokáže ukladať bielkoviny do zásoby. Bielkoviny v strave sú základ, ale pokiaľ ste po tréningu alebo počas dňa nestíhate doplniť potrebné množstvo bielkovín, v pohode je aj kvalitný proteínový nápoj. V Just Gyme miešajú tie najlepšie.